tom zápasu, v porovnaní možno aj s tým včerajškom, dnes to bolo asi aj výsledkovo lepšie, ale asi nie. Určite by to bolo dneska aj výsledkovo lepšie. Čierne to musíme zanalyzovať, ja som zatiaľ štatistiku ani video nevidel, takže toto môžem hodnotiť, ako to mám, respektíve môžem. V čom ste dneska boli lepší? Myslím si, že sme boli dneska úspešnejší na sideoute oproti včerajšku. To mi tak zdalo, vidím po toho druhého setu. A paradoxne si myslím, že sme boli trošku horší v obrane ako včera. Ale vravím, nemám zatiaľ čísla, ale dnešný volejbal sa hrá skrátka tak, musím sa hrať dobre na útoku a pridať sa tomu do brana alebo sa zísť. Ale asi takéto zápasy sú super prípravou pred majstrovstvami. Pre nás takýto super ako Portugalsko, ktorý nás preverí, musíme hrať na 100%. Myslím si, že je ideálny pred Európou, pretože to je taký super, s ktorými my budeme hrať o postup. Čo nám ukázala tá príprava? Aká príprava? Myslím, príprava všeobecne všetky zápasy, až tvoj zápas, ako to vyzeralo, čo nám to ukázalo smerom k Euro, že čo treba zlepšiť a tak? Tak myslím si, že určite musíme zlepšiť útok ako tým, ale na druhú stranu nám to ukázalo, že sme dobrí v obrane a že keď nám aj útok nejde, tak môžeme hrať na druhú, na tretiu akciu a byť úspešný, aj keď nemáme taký dobrý side-out. Smerom k Euro, aké sú ciele, ambície a tak ešte? Tak ciele máme postúpiť do skupiny, to si myslím, že je jasné. Či sa nám to podarí, uvidíme a verím, že áno, že zvládame najlepšie ako vieme a postupíme. A potom sa uvidí, že proti takým superom ako sú Francúzi alebo Nemci, myslím si, že tam si to treba užiť. Proti takýmto superom nehrávame každý deň, ani každý rok, vlastne keď nie je Európa. Takže tam do toho ísť chuťou a skúsiť im to znepríjemniť a ukradnúť set, možno bot, ale to by bolo veľmi dobré, si myslím, to by bolo zlaté. Kľúčové bude Chorvátsko a Lotyšsko? Určite áno. Chorvátsko, Lotyšsko a ak budeme mať dobrý deň, tak si myslím, že môžeme dať vyrovnanú partiu. Super.